Ahoj, pekný deň. Mne svítil prsia, brucho. Prečo? No vám cvičím do fitka. Kvôli tomu chcem znova mať silu a chcem zmeniť telo a chcem posunúť ďalej fyzicky a chcem starať o mňa. Hlavne mám možnosť posunúť ďalej fyzicky. Chcem využiť 100% šancu a musíte 100% využiť šancu. Potom môžete posunúť ďalej. Čau a